Máme tu leto v plnom prúde a mňa by zaujímalo, ako sa osviežite počas týchto letných dní. Tak snažím sa dodržiavať pitný režim, klasika nejaké minerálky, vody, možno nejaké ovocie doma. Ale tak po tej ceste tie minerálky a ten pitný režim. A doma máte nejaké zariadenie, napríklad klimatizáciu, ventilátor, alebo ako doma fungujete počas týchto horúcich dní? Len ventilátor. Len ventilátor a už keď je tak naozaj teplo v bytovke, tak idem k rodičom. Tí majú rodinný dom, takže tam je tak chladnejšie. No a čo sa týka kúpania, navštevujete niečo tu na okolo? Nie, máme doma na záhrade bazén, takže chodíme na bazén, na záhradu. Čo vám tak najviac prekáža, alebo čo vám napríklad na dresen, čo máte radi počas týchto teplých dní? Prekáža mi asi všetko na okolo. Aj samotné to teplo, že je tak teplo, ale tak je leto, patrí to k tomu. No a vidím, že ste šarmantná dáma, tak sa vás pýtam takú otázku. Počas letných dní navštevujete viacej kaderinské služby? Akože myslím, že či meníte strih, alebo... Nie, chodím ku kaderničke tak každé 2 mesiace, 2,5. A či je leto, zima, neriešim. A chránite sa počas týchto letných dní na nejaké kremiky, alebo nejaký klobúk, alebo čo preferujete? Nie, nepoužívam ani klobúk. Nie, nechránim. Čiže sa vyhýbate slnku, dá sa povedať? No, dá sa to tak povedať. Keďže mám takú blečiu pokožku, tak sa snažím tak tomu slnečku vyhýbať viacej cez to leto. Ale ono celkom sa to zase vyhnúť tomu nedá, takže... Máte nejaký recept na osvieženie? Čistá voda. Iba voda, určite. A chládok. A doma niečo propagujete? Máte nejaký ventilátor alebo klimu? No máme taký ventilátorik, na, ak to rozfúkuje vietor. No vlastne prievan to robí, ale iné nič. A bylinky do vody a tak, citrón a také. Čiže chladené nápoje? Áno, to... určite. Chladené, no. No a systém vetrania? Nejaký špeciálny? Vetranie? Neviem. Troška na večer otvoriť okna, cez deň je určite, lebo si pustíte všetko teplo dnu. Tak len večer vyvetrať, ráno zavrieť a zase nejaký ten ventilátorik, voda je. Čiže sprcha, kúpanie počas leta? Áno, bazénik, keď je nejaký, pravda, že? Ste domáci týba, no? No, nám sa dá len doma. A chodíte sa aj niekde kúpať naokolo? Nie, máme doma bazén. Čiže využívate vlastne váš dvohra, vaše bazén? Cére, áno. A viem, že ste pekná, atraktívna dáma. Chcem sa spýtať, navštevujete kaderníctve služby viac cez leto? Nie, nenavštevujem veľmi kadernícke služby, ale musím vyzdvihnúť jednu úžasnú ženu, Gabiku Mocikovú. Tá je tak zlaté žienia, moju dceru. Tá ju teda zbožňuje, tak k nej chodívame, áno, veľmi radi. Čiže navštevujete tak priebežne kadernícke? Áno, áno, áno. Či ste taký klobúkový typ, sa chránite pred tým slnkom? Nie, nerada nosím klobúk. Nie. Super. A keď je takto teplo, tak sa aj chránite nejakými kremikmi, alebo sa skôr vyhýbate tým slnečným lúčom? Nie, mám rada slniečko, aj si sadnem, ale nekrémujem sa. Dobre. A ešte, čo vám vadí, alebo čo máte rada na letných dňoch? No, večer sa mi páči, že nemusíte byť zababušení, to je takéto naj v lete a vadí mi asi komáre. To je tie štípance, to je všetko. Ale ináč nie všetko, treba si to užiť tých dní pekných, keď sú pekné teda. No. Hne všetko preletia, už potom zase len riešime drevo, kúrenie a tak. Máme tu leto v plnom prúde, o čom svedčia aj tieto horúčavy. Máte nejaký recept na to, ako sa ochladiť? Teraz idem na pivo. Ale... tak metový sirup robila, aj teraz robila metový sirup, bazový sirup, takéto. A funguje to? No funguje. A s ľadíkom doma? Nie, nie zvládnu studená voda, čak keď je, alebo čistú vodu. To je najlepšie. A v domácnosti sa ako osviežujete? No v sprche. No, že či máte nejakú klimatizáciu, nejaké ventilátory, alebo... Nie, okna, keď sa otvoria, alebo tak. Tak, tak. A vetráte, či máte zatvorené okna? No, do rána sa vetra, hej. Do rána sa vetra. Ako máte metódu na osvieženie počas týchto letných teplých dní? Nanuk a voda. A doma využívate nejaký, ja neviem, klímu, ventilátor? Nie, nemám klímu žiadnu, ani ventilátor zatiaľ. Ventilátor rozmýšľam, že kúpim. Určite. A čo sa týka? Áno.
Pardon. Chcem sa spýtať ešte, navštívite nejaké miesta naokolo Tuna? Jazero, hej. Určite. Jazero? Aj nejaké kúpaliska, akvaparky naokolo? Viac menej jazero iba. Jazero, čiže ste za takú prírodnú biokúpačku. Dobre, že sa... V Skalici Modrej sa kúpať. Poď sem. Neviem, hanbiť. A chcem sa ešte spýtať, počas týchto letných dní sa aj nejako chránite pred slnečnými žiareňmi? No, pravda, krém. Krém? No. A malinkej? Takisto, väčšinou. No ja nepotrebujem, ja mám pigment dobrý. Super. Ale deti určite. A využívate aj takú klobúkovú metódu, ako ja napríklad mám momentálne, že sa chránite pred tým slnečkom? Hej. Čiapky, viac menej, chlapci nosia. Mala tiež. Akurát teraz nemá, no. Čo odporúčate na osvieženie? Neznášam tieto horúčavy, tieto 30-ky a hore. To sa také numerá 34, 6, dokonca 8 hlásia. Dobrý, vede sa. Odchytili ma. No, bez tržite. No, ale čo ešte? Som zabudol. Tieto teploty sú také tropické. Čo nám odporúčate, alebo čo preferujete v týchto teplých horúcich dňoch? Keby som vyhral, čo nevyhrám, nejaký zájazd do, najmä tomu Chorvátska, alebo Egypta, alebo Tuniska, to je jedno, alebo Turecka, ja by som to menil za Grónsko, Fínsko, Dánsko. Za sever. Ak by sa to dalo. Čiže by ste počas leta navštevovali zimné krajiny? No, ja som sa narodil v takom kraji. No. A ešte sa vás chcem opýtať, čo vám v lete vadí? A čo zase v lete máte rád? Čo mi vadí? No hlavne to slnko a to teplo mi vadí. To sa pre mňa najhoršie mesiace. Jún, júl, august. Najradšej mám už potom, keď príde polka septembra a tie mesiace ďalšie. A prečo? Neznášam teplo. Preto. A chcem sa spýtať, navštívite kadernícke služby počas leta viac? Alebo ste skôr taký klobúkový typ? No, žena stýha. Žena celý život. Máte to dobre zariadené? No, ako sme sa spoznali, tak odtedy. Celú rodinu. Uh-huh. A chránite sa pred týmito UV žiareniami? Nejakým krémom, alebo ste radšej taký chladkový typ, že sa vyhýbate tomu slnku? Ja sa skorej do chladku, ja sa vyhýbam. Vyhýbam sa slnku, skrátka. Nemám rád slnku. A ako sa ochladzujete? Vidím, že vybývate v byte, že máte nejakú klímu alebo nejaké ventilátory? Ventilátor mám veľký, samozrejme, a kúpeľňa. Kúpeľňa, spotreba vody stúpa. No. Treba sa pustiť studenou vodou a osvieženie je. Ja sa letnou. Letnou. No, zase. A chodíte sa niekde tu na naokolo kúpať, alebo? Ja to máme všetko pobehané, všetko, od Evičky, no, všetko. Rýchnov, tam sme aj chodievali, voľa kedy aj Kopanice, tam sme chodievali, Sandrik, tam sme mali chatu. A teraz niekedy navštívili ste nejaké zariadenie alebo nejakú lokalitu? Teraz nie. Mám chorú manželku. Nie. Uh-huh. Teraz som s tom bol. Aha, tam mám vozík. To. Chránite sa pred UV žiarením? Ani veľmi nie. Čiže ste taký typ, že sa radšej vyhýbate slnku pod chladočkom? Áno, hej. No a zaujímalo by ma ešte jedna vec. Máme tu horúce letné dni a čím sa osviežite, alebo čo by ste poradili nám, že ako hasiť smrť, nie ako hasiť smrť, ale ako sa schladiť v týchto teplých dní? No, sprchu si dať, napiť sa vody, často piť vodu a to je akože asi prospešné. A o domácnosti máte nejakú, ja neviem, konzumujete nejaké špeciálne jedla počas leta alebo nápoje? Nie. Také normálne, ľahké. Teraz cez leto také ľahké jedlá, nie ťažké a tak. A máte doma klimatizáciu alebo nejaké ventilátory alebo nič? Tu je chalupa, tam to máte takú fantastickú klimatizáciu, keď vojdete dnu, tak tam sa schladíte hneď, to je tam chladno. A bazénik na záhrade? Nie, nemám. Sprchu mám na záhrade.